Jarné precitnutie je neraz úderom na psychiku. Po tej zime samozrejme a po výdatných ich sviatkách a podobne, ako zisťujeme potom na jar, keď sa zhodia dolu kožuchy, čo sa to vlastne koľkokrát ako s našim telom stalo. Či už muži alebo ženy hľadajú najpríjemnejší spôsob, ako sa zbaviť pneumatiky okolo pása. Tripolárna radiofrekvencia je jednou z ciest, ktorá prekonala napríklad i známu liposukciu. Je bezbolestná, neostávajú žiadne následky, jazvičky. Nie je nutná trebárs narkóza. Je to veľmi príjemné, relaxačné, bezbolestné. Naopak, koľkokrát si ako klientky odpočinú a zároveň majú ešte potom po tej samotnej terapii vlastne ten efekt, ktorý ako požadujú. Nuž vedu nezastavíš, zdravý životný štýl našiel aj spôsob, ako pripraviť o prácu veštice z kariet. Je to špeciálny biofotonický skéner, ktorý na báze laserového svetla dokáže zmerať to, do akej miery je ľudské telo odolné odolávať stresu vonkajším vplyvom. Z výsledkov sa dá vyčítať to, čo vám nepovie ani vyšetrenie krvi. Eliminuje riziko vzniku rakoviny, cukrovky a srdcovo-cievnych chorôb. Je to kompletný monitoring imunity organizmu. Zima dala zabrať nielen orgánom, ale aj pleti. Po tej zime najdôležitejšie je to, že tú pokožku treba hydratovať, starať sa o ňu, lebo teda radiátory nám tú pokožku vysušili, zima, vietor, mraz. Nechať si poradiť je neraz najlepším rozhodnutím. Každá žena po zime by sa mala trošku zregenerovať, nielen telo, ale aj tvár. Telu i pleti pomôže jarná detoxikácia organizmu. Človek rozmýšľa, čo vlastne robiť, aby samozrejme došlo ako k razantnej zmene. Najlepším a najjednoduchším spôsobom k zdravému výzoru i postave je však pohyb a správna životospráva.